Svadobná sála, Podjavorinské múzeum a rímskokatolícky kostol prepozitúry Panny Márie boli dejiskom 760. výročia prvej písomnej zmienky o Novom meste nad Váhom. Prvá písomná zmienka je vlastne vstup do histórie. Dovtedy sa história vlastne nepoznáva. Vtedy sú to dejiny a len akurát archeológia ju nejakým spôsobom dokumentuje. História sa začína práve tou prvou písomnou zmienkou. Takže toľko o význame tejto udalosti a prečo to, si to pripomínam. Na uvítacej slávnosti vo svadobnej sále nechýbal okrem predstaviteľov mesta i predseda kraja Jaroslav Baška. A veľmi ma teší, že tá spolupráca medzi Novým mestom nad Váhom a Trenčianskym samosprávnym krajom za posledné roky sa naozaj veľmi rozvíjala. Aj my sme prispievali cez tejto organizácie k chodu alebo ku koloritu vlastne samotného mesta. Bol som tu na rôznych podujatiach a myslím si, že Nové mesto nad Váhom je veľmi dynamickým mestom, ktoré za posledné roky sa veľmi krásne rozvíja a myslím to aj tým spôsobom, že sa tu vystávalo veľmi veľa bytov. Program bol naozaj bohatý a ocenili ho najmä intelektuálne založení novomešťania so záujmom o históriu. Listina bola odovzdaná Belom IV. V roku 1263. Bolo to odovzdané benediktinskému opátstvu na Panonskej hore, na brehu teda rieky Balaton. Novému mestu teda prislúchali aj okolité obce, Horná Streda, Ľubov a Potvorice. Výstava zachytáva históriu Nového mesta nad Váhom od prvej písomnej zmienky až po súčasnosť. Nachádzajú sa tu listiny zo 17. storočia až po 19. storočie. V rímskokatolíckom kostole boli v rámci programu dve sväté omše. Jedna pod vedením benediktínskych mníchov a druhá venovaná mestu. Áno, takže je to 760 rokov od prvej písomnej zmienky, tak sme pripravili pre všetkých novomešťanov a z okolia také trojdnie, kde sme začali v piatok prednáškami v sobašnej miestnosti, neskôr v Podjavorinskom múzeu, vernisážou a spoločným stretnutím. Včera opäť všetci, ktorí mali záujem, sa mohli stretnúť v Podjavorinskom múzeu, kde prebiehali prednášky o benediktínoch, následne aj si pozrieť vlastne historické pamiatky, zvlášť kostol narodenia Panny Márie. A dnes završujeme, vlastne ukončujeme to trojdne svätou omšou. Samozrejme aj včera v sobotu bola teda svätá omša slávená práve benediktínmi. A dnes, viete, za každým a jedným dielom je potrebné, čo niekedy veľmi zabúdame, poďakovať sa. Tak ja chcem v tejto chvíli sa poďakovať všetkým, ktorí sa pričinili o to, že sme mohli takto slávnostne si pripomenúť prvú písomnú zmienku. Či už sú to organizácie miestnej štátnej správy, Trenčiansky samosprávny kraj, Podjavorinské múzeum a Trenčianske múzeum, samozrejme naše organizácie, Mestské kultúrne stredisko, technické služby a zvlášť nesmiem zabúdať na tých, ktorí sa najviac pričinili, pán zástupca, pán Karlík a pani Krištofovičová. A samozrejme na záver úplne poďakovať sa tomu, ktorý je nad nami, nášmu nebeskému Otcovi za to, čo všetko nám dáva, za to, čo nám pripravil, čo môžeme zažívať a užívať. A samozrejme dnešný deň aj sme sa prišli poďakovať a poprosiť za občanov Nového mesta za požehnanie pre celé mesto a pre občanov, aby sme ich odovzdali aj do rúk nášho Otca, aby sme spoločne vedeli dobre komunikovať. Dnešné vlastne evanjelium bolo o tom, že aj keď sme vidiaci, tak veľakrát máme zastretý zrak. Tak ja prajem každému a jednému, aby sme sa dokázali pozerať cez oči srdca na druhých ľudí, aby sme v každom videli človeka. Požehnaný deň a prajem všetci Novému mestu aj občanom skutočný úspech a požehnanie. Viac informácií vám predstavíme v pripravovanom dokumente. Radovan Masár, Televízia Pohoda. Sancte Mater, ora pro nobis. Sancte Luca, ora pro nobis.